Asi si nasadila rýchle krídla. Hej, Maja, prehrala si! Dotkla si sa púpavienky! Vyhrala som! Nie, nie, vyhral som ja! Ty si sa dotkla púpavienky! Ja som nič nevidela! Opýtajme sa Shelbyho! Shelby! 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 Shelby? Shelby? Shelby, zdvihni si týkadlá. Klop, klop, ste tam, milý pán rozhodca? Prepáčte, ale rozhodca už nehrá. Má toho pokrk. Pokrk? A čoho? Toho, ako trčí na zemi, ako sa plazí, lepí a toho, že je stále rozhodcom. Chcel by som lietať. Nie je predsa až také zlé sledovať zem zo zeme. Dúfam, že žartuješ. Vidím len hmyz, blato, trus. Fuj. Môj sen je lietať. Sny sú na to, aby sa plnili. Všetkým nikto nekýchajte. Ach áno, dúfam, že to bude fungovať, totiž lietať. Áno, bude to skvelé, len sa nechaj tíško unášať vetríkom. Asi to nikdy nezvládnem. Ale zvládneš, do toho, poďme. Je to super. Juhu. Nie. Pomoc. Je tu veľa trňov. Sú tu samé trne. Och, úbohý Shelby, pomôžeme ti zliesť. Nájdem niečo, aby si spadol. Čo? Spadol? Toto by mohlo... Ahoj, vták. Si v poriadku? Bolí ma noha. Zješ ma, ak sa k tebe celkom priblížim? Nie, nie. Au. Neboj sa. Asi by si nemal hýbať nôžkou. Potrebuješ niečo na spevnenie. Môj kamarát, lúčny koník Flip, mi raz ukázal, ako zafixovať nohu. Skúsim to urobiť s kúskom drievka a trávou. Nehyb sa. O chvíľu som hotová. A je to. Ďakujem. Pomoc! To je kamarát Shelby. Maj sa, vtáčik!
Volám sa Maja. Čo si tam robila? Pomohla som vtáčikovi. Ty si pomohla vtáčikovi? Jasné. A ja som porazil roj sršňov. Poďme. Poďme, Shelby. Skoč. Nie. Nie. Asi nemám príliš na výber. Dobre, preplazím sa späť do svojho slimáčieho života a zmením si sny. Nedá sa bojovať s prírodou. Ach, si si istý? My sme sa bavili celkom dobre. Presne tak, len tak ľahko sa nevzdáme. Ale Maja, nedokážeme to. Zabudnime na lietanie. Shelby, keď je Maja o niečom presvedčená, nikdy sa tak ľahko nevzdá. Krídla! Tie si potreboval. Slimák s krídlami? Musíš uznať, že to ešte nikdy nikto nevidel. Shelby! Si v poriadku, Shelby? Nedolámal si sa? Nie. My sa nevzdáme, Shelby. Potrebuješ len väčšiu rýchlosť. Ešte väčšiu rýchlosť? Určite. Môžeš! Vedel som, že to nepôjde. Poďme, Shelby! Nesmieš sa báť! Leď! Leď! Takto! Leď! Pozri! Toto je len začiatok. A ešte nie sme vo forme, toto je normálne. Dnes je najsmutnejší deň môjho života. Pre teba je smutný každý deň v roku. Áno, ale dnešok je ten najsmutnejší zo smutných. Ukryte sa, všetci! O nie, vtáčik mu ublíži. To je vtáčik s poranenou nôžkou. Čo tu chce? Musím to zistiť. Čo ti doslúžili tykadlá? Zobne ťa a prehltne. Haló, je niekto doma? Nechaj ma tam. Hľadám tu včielku menom Maja. Tu som. Maja, som rád, že som ťa tu našiel. Nôžka už tak nebolí. Tak to som rada. Odišla si rýchlo, nepoďakoval som sa. Môžem sa ti odvďačiť? No vlastne aj môžeš. Urobíš mi veľkú láskavosť. No jasné, ale len iba, že si to ty, Maja. Si si istá, že všetky naše sny by sa mali splniť? Určite. Sme tu s tebou, tak sa neboj. Mám malé, krehké srdiečko. Dávaj pozor. Ideme na to. Drž sa. Mami. Dokázali sme to. Áno, nádej dáva krídla tým, ktorí ich nemajú. Však Shelby. Shelby, vidím ona, pozri sa. Je to prenádherné. O páni, to je výška. Ale je to prekrásne. Ďakujem, Maja, ďakujem, Vilko. Pozri sa, Maja, nové miesto s muchotrávkami. Kto je tamto? To je Flip, je taký maličký. Flip! To je malá Maja?
musíš pristáť, rýchlo! Ďakujem, vtáčik. Bol to senzačný let. Bolo mi potešením. Uvidíme sa. Tak, Shelby, aký bol prvý let? Oh, perfektný. Vidieť celý svet z oblohy, to je naozaj niečo. Ale napriek tomu asi ostanem pri plazení. Tak to je dobrá správa, pretože s Majou potrebujem rozhodnúť o víťazstve v pretekoch. O, nie, nespoliehajte sa na to, že budem rozhodcom. Nájdem si inú hru. Vyhral som. Jej, to je ono, Shelby. Mimochodom, čo vyhráva? Vilko? Vilko? Mám zlú náladu. Máš zlú náladu? Áno, chcel by som pretekársku ulitu. To je môj sen, Maja. Hehehehe.